Priatelia, dnes vás privítam na Infúzke s Richardom Lindnerom. Ahoj, vítam ťa. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Veľmi sa teším, že mám tu dnes takéhoto obľúbeného hostia, pretože ty si podľa mňa Slovenskom nielen známy, ale aj veľmi obľúbený. Ja som mala párkrát tú šancu s tebou ísť niekde si sadnúť do mesta a proste není priestor ani sa s tebou porozprávať, lebo za tebou stále chodia ľudia. Ale nepreháňaj, Mirka. Nepreháňam, je to tak. Stále bolo vidieť, že tí ľudia sa tešia, že ťa vidia. Takže dnes som rada, že máme takýto kľud a na infúzii nás nikto nebude vyrušovať. Tak budem veľmi rada, keď sa mi dneska podarí s tebou prebrať nielen šport, ale aj možno nejaké novinky, ktoré chystáš, lebo teda prezradil si mi pred chvíľočkou, že to budú veľmi zaujímavé veci, na ktoré možno na Slovensku nie sme zvyknutí a znelo to úplne fantasticky. A že ideš postaviť opäť do hokejovej zbroje a naše hviezdy, ktoré teda povedzme si, že ľudia z tvojej éry si pamätajú a stále majú radi. Áno, no tak my robievame pravidelne raz za rok také stretnutia a zahráme si pred fanúšikmi našimi a po celom Slovensku exhibíciu Starí páni, ale vždy sa to bralo ako exhibícia, bolo veľa sprievodného programu a súťaže zručnosti, ale tentokrát chystáme takú príležitosť pre našich fanúšikov hokejových ešte jeden posledný krát vidieť a túto moju generáciu a chlapcov a zahrať zápas naplno. Tomu bude samozrejme podliehať aj riadna príprava, takže budeme sa stretávať v takých tréning campoch, budeme mať prípravné zápasy a dokonca tento týždeň idem dohadovať vlastne jeden zápas v Maďarsku, budeme hrať proti legendám z Maďarska. Okay. Takže chlapci budú opäť po rokoch by mali byť v takej, by som povedal, optimálnej kondícii. A verím tomu, že tá rýchlosť a to nasadenie bude konkurovať aj aktuálnym hráčom, povedzme, našej extraligy. V čom vidíš rozdiel, ako ste sa starali o seba vy za vašej éry, naozaj tej športovej, hokejovej, a čo vidíš, že teraz vlastne robia športovci preto, aby dosahovali nejaký výkon? Výborná otázka. Veľa o tom debatíme medzi chlapcami. Ten šport, ale keď teda konkrétne budem hovoriť o hokeji, sa veľmi, veľmi rýchlo vyvíja, sa posúva. A ten vlastne hokej, ktorý sa hral len povedzme pred 5 rokmi, už sa dávno nehrá. A hokej ide a vôbec šport ide do rýchlosti, ide do intenzity. A chlapci musia byť dnes v oveľa lepšej kondícii, oveľa lepšie fyzicky, aj psychicky a pripravení, ako to bolo pred rokmi. Takže keď porovnám, povedzme, moju generáciu, ako sme sa my pripravovali a ako sa chystajú teraz chlapci, tak musím povedať, že tá príprava je teraz oveľa zodpovednejšia. Samozrejme ide o rôzne doby, takže v našej dobe sme vtedy my boli čo najzodpovednejšie, aký sme mohli byť, ale tie možnosti, ktoré teraz hráči a teda športovci majú, sú oveľa väčšie a oni ich aj nie len, že využívajú, ale musia využívať, lebo by inak nedržali krok s konkurenciou. Keď už zoberieme aj životospráva, napríklad to jedlo, my sme už boli taká prvá generácia, kedy sme začali napríklad riešiť jedlo, že sme pred zápasom jedli konkrétne, povedzme, potraviny, ktoré optimalizovali ten náš výkon, ale teraz chlapci dokonca ešte aj v období, kedy sa nehrá sezóna, počas oddychu a si hľadia na to, čo zjedia, čo vypijú, a také, že ponocovanie a také veci, kedysi to bolo také pravidelnejšie, teraz ja vidím, chlapci sú absolútne disciplinovaní a ten tlak a vlastne tá konkurencia ich to aj núti, oni aj nemajú na výber. Čiže musíš sa proste prispôsobiť tomu, ako sa tá doba zrýchluje. Však všetko sa mení a tie vedomosti nám teda prinášajú aj benefity v rámci toho výkonu, ale niekde už vy ste fyzicky podľa mňa dostali zabrať. A mnoho vrcholových športovcov má pomerne potom v skorom veku nejaké, dajme tomu, zdravotné problémy, čo sa týka pohybového aparátu a podobne. Čo táto zrýchlená doba vlastne a športovci, čo sa vlastne potom čaká, že keď skončíš tú svoju športovú kariéru, čo ostane z toho ľudského tela? Toto je presne téma. Minulý týždeň sme sa stretli chlapci
v Michalovciach a sme zistili, že ako sme takí neskorí 40-tnici, skorí 50-tnici, tak všetci sme zmordovaní a chlapci si už postupne dávajú meniť kolena, meniť bedrové kĺby a v ramena majú povyhadzované, všetkých nás boli chrbát a vlastne čo musíme robiť je trošku viacej dohliadať a chytiť tú dobu a ja poviem od seba, a nikdy počas kariéry som nechodieval behávať, vždy som povedzme jazdil na bicykli a teraz, odkedy som skončil, musím chodiť do posilovne. Chodievam do posilovne napríklad častejšie, ako som chodieval počas kariéry, pretože keby som nešiel, tak vlastne tie väzy, ktoré mám pouvoľňované a potrhané, či už to na ramenách, na kolenách, tak sú tak uvoľnené, že tie svaly, ktoré ak ochabnú, tak nám tie kĺby úplne lietajú a sme vlastne nemobilní. Takže tieto okolnosti nás aj nutia, dokonca aj teraz, povedzme po kariére, ako dosť veľa času venovať práve aj tréningu, aj regenerácii, aj teda takému, by som povedal, zdravšiemu životnému štýlu. No a mala si vidieť, no, keď sme sa večer stretli, tak všetci sme lamentovali, ako nás bolí to alebo ono, no ale aj preto sa teším, že ten zápas, ktorý teda chystáme, takže donúti všetkých chlapcov a využijú to ako taký impuls na to ešte trošku viacej pridať a ešte možno jedenkrát sa naozaj dať do poriadnej kondície. Takže sleduješ aj trendy toho, že čo je vo svete, ako nová ponuka toho, aby si napríklad ten svoj fyzický stav na margo tých možností, ktoré aj vekom, aj možno tým opotrebovaním máš, zlepšoval? No isto áno. A vôbec aj to, ako sa teraz trénuje, či už to aktuálne povedzme profíci idú oveľa viacej do povedzme rýchlosti a my sme trénovali trošku viac boli sme takí skôr robustnejší a museli sme byť ťažší a hokej povedzme v 90. rokoch alebo skorých rokoch 2000 sme všetci mali pomaly 100 kg a teraz chlapci, ktorí sú elitní hokejisti, sa pozrieme za našich čias, by boli teda o 3 rýchlosti rýchlejší, ale by to neustáli proste ako fyzicky a teraz tí chalani, ktorí sú úplne tí elitní, tí najlepší, tak majú 80 do 20 kg, možno aj menej, ale je to naozaj len vlastne to kopíruje tú požiadavku a to, čo si ten napríklad hokej vyžaduje. Sa pozrieme na futbalistov. Futbalisti, kedysi si pozrieme tie staré zábery, tak boli normálne, mali brucha. Teraz tí chlapci sú normálne vysekaní jak také antilopy. Takže ani si neviem predstaviť, že čo sa stane o 5, o 10 rokov, že kam sa to až posunie. Pripravujete vy v rámci Slovenska nejak aj tú mládež, alebo aj ty máš nejakú iniciatívu týmto smerom, akože robiť nejaké kroky? Ja s mladými nepracujem, ale moji kamaráti a chalani z našej generácie, veľa z nich tým, že majú aj synov, tak sú na to priamo prepojení s tým a s tými mladými chlapcami robia. A často počúvame, že tá naša mladá generácia, že už to není to, čo to akože bývalo, ale títo chlapci, ktorí teda s tými deckami robia, tak sa nesťažujú a nemajú ten pocit. Čo majú tie deti iné teraz a hlavne musia urobiť inak, ako sme boli my, tak my sme ešte mohli byť takí, že dobre, že museli sme sa dobre učiť a dobre trénovať a nepotrebovali sme ešte ako deti vsadiť na tú kariéru všetko. Teraz ak chlapci chcú mať šancu vôbec byť úspešní do takej úrovne, že by mali byť draftovaní, alebo že by mali byť reprezentanti, alebo že by sa mali dostať, nedaj Bože, do NHL, tak musia naozaj už od tých 5-6 rokov naozaj obetovať na úkor toho hokeja veľa iných vecí, čo my sme ešte v našej dobe nemuseli. Bohužiaľ, ako nie je to veselý fakt, ale tak je to, pretože tá konkurencia nepočká. Proste tí chlapci, ktorí takto vsádzajú na to včas,
tak majú nakorčulovaných oveľa viacej hodín na lade ako povedzme tí ostatní a ono je to v konečnom dôsledku potom vidno. Je to potom vidieť, no. Ale v čom vidíš napríklad ten rozdiel, že my sme sa bavili o tom, že ty hovoríš, že častokrát ľudia vravia, že áno a Ríšo, čo ten hokej, akože čo s ním? A ty máš pocit, že však všetko je v poriadku, je to dobré. A ja som si napríklad tiež nepamätala, že si povedala, že pred 3 rokmi sme dokonca na olympiáde mali bronzovú medailu, ale všetci si pamätáme vaše medaile, vaše úspechy. Čím to je? A tak jedna vec je, že tej konkurencie v tej komunikácii je teraz oveľa viacej a druhá vec je, že možno, že by bolo aj by stálo za zamyslenie trošku a tú komunikáciu a vedieť sa pochváliť s takýmito výraznými vecami a by tiež nebolo zlé. Na konci dňa, keď si aj spomenula, že som povedal, sa stretnem hoci kde idem, povedzme do reštaurácie a zväčša sa ma teda ľudia pýtajú, že no čo s tým hokejom? Tak mi to príde ako keby bol nejaký problém, ale jasné, že veci sa dajú vždy robiť lepšie, ale naša reprezentácia juniorská je v elite, je v top 8 každý rok, či už to 18-ročný alebo 20-ročný, máme draftovaných v prvom kole, v posledných rokoch toľko hráčov, čo sme nemali, hádam nikdy. Máme 1, 2 draftu, čo sme nikdy nemali. A je veľa pozitívnych faktov, ktoré sa za posledné roky udiali, ktoré nás z pohľadu hokeja musia tešiť. Vždy sa veci dajú robiť lepšie, ale nemyslím si, že hokej je v situácii, kedy by sme nad ním mali lamať palicu a lamentovať. Skôr ako pozitívne vnímať, že veľa vecí sa darí a ešte veľa vecí sa môže podariť a skôr to môže tak motivovať s väčším nadšením robiť každú jednu vec, či už to s mládežou na úrovni reprezentácie alebo na úrovni komunikácie, marketingu, obchodu. Ako vyzerá taký život športovca po tej kariére? Ty si spomenul, že musíš cvičiť, aby to všetko držalo, ale čo je všetko to, čo v podstate tá športová kariéra potom ti prinesie akože do života? No, bývalo obdobie, hlavne generácie pred nami, kedy sa neraz stalo, že chlapci, keď skončili s profesionálnou kariérou, tak sa chvíľku hľadali. A myslím, že teraz v ostatných rokoch sa dosť, hlavne v hokeji, dbalo na to, aby chalani boli pripravení na tú kariéru po kariére. Takže nevidím až tak často, že by keď teda rozhodnú sa ukončiť kariéru, že by im príliš dlho trvalo sa opäť naštartovať. A hlavne tie návyky, ktoré majú z profesionálneho športu, čo je vlastne tá disciplína, tá vytrvalosť, cieľavedomosť, bez ktorej by profíci nemohli byť, tak tieto vlastnosti, keď si zoberú potom do tej kariéry, ktorá nasleduje, či už je to na úrovni obchodu, chalani sú dealeri a predávajú auta, chalani sú obchodníci a podnikatelia rôzni, zamestnanci a všade mám pocit, že sa v tom kolektíve dostanú a etablujú veľmi rýchlo, pretože sú v kolektíve zvyknutí pracovať a vždy to tak robili, takže len na úrovni iného výkonu, ale s rovnakými princípmi fungujú, si myslím, že celkom dobre. Ani mi nikto nenapadá, ktorý by bol taký vyložene, že stratený z tej našej generácie chalani a buď sa našli ako ďalej pokračujú v hokeji ako tréneri, povedzme mládeže alebo dospelých, alebo veľa chalanov je aj úplne mimo hokeja a sú spokojní, takže v gastronómii napríklad. A ty si tušil, že tvoja kariéra sa vyberie smerom tak, že budeš proste aj na tých obrazovkách a budeš vlastne v podstate pracovať toľko s hlasom a na obraze? Super otázka, ale môžem povedať, že kedysi dávno ešte takým, keď sme hrali, tak s Mirom Šatanom sme, myslím, že na svetovom pohári, to muselo byť okolo roku 2005, a sme išli okolo štúdia televízneho, ktoré bolo na štadióne, niekde v Otave alebo tak. A sme si hovorili, že počúvaj, že toto by nemuselo byť zlé, že keď skončíme, že už nebudeme nič robiť, už iba o tom budeme rozprávať, že to je veľa ľahšie. Tak sme sa na tom bavili a musím povedať, že som neskončil príliš ďaleko od toho, aj keď moja práca, áno, mám televíznu show, mám televíznu produkciu, ale tá
tá časť, keď som pred kamerou, tak to je strašne minimálna časť proti tomu, čo je vlastne moja práca. A to je dať dokopy tím a produkčne pripraviť vlastne celý ten televízny program a ešte na konci dňa ho aj predať, pretože ho treba vyfinancovať. Takže tá produkčná časť je oveľa výraznejšia, časť, ktorá mi bere oveľa viacej času v rámci mojich pracovných povinností. Už to moderovanie, to už je taká, by som povedal, taká čerešnička, áno. A aké sú teda plány tvoje ešte do budúcna? Okrem možno tých zápasov, ktoré budú teda pod holým nebom? No chystáme opäť ďalší blok mojej show aj s mojou kolegynkou Jankou Slačkovou, takže počas majstrovstiev Európy do 21 rokov, ktoré budú tu a v júni na Slovensku, bude to obrovská športová udalosť, tak by sme mali odvysielať 6 shows priamo z Bratislavy, takže sa na to tešíme. Takže to je jeden taký veľký event a druhý veľký event, teda zápasy pod holým nebom, ktoré budú od dnes o necelý rok vlastne na Štrbskom plese. Takže tieto dva eventy jeden z nich chystám už od leta a ten druhý vlastne ten televízny júnový sa doťahuje v ostatných týždňoch. Takže zdá sa, ako keby, že na všetko je čas, ale každý ten jeden projekt si vyžaduje niekoľkomesačnú prípravu a niektoré, tak ako tie zápasy pod holým nebom, aj niekoľkoročnú prípravu. Takže treba mať veci dobre pripravené. Ja som z toho nadšený, mňa to baví a už za tie roky, čo robím tieto eventy, tak je aj môj tím vycvičený, zohraný, disciplinovaný a hlavne vedia, že keď sa do niečoho pustíme, tak to aj dokončíme. A to je veľmi dôležité, lebo veľa ľudí o veľa veciach vie rozprávať, že ako by to bolo a čo teda plánuje robiť. A ja rád rozprávam o tom, že čo nie plánujem, ale čo robím. A kde sa vidíš napríklad o pár rokov? Máš ešte nejaký taký sen, ktorý... No, toto je práve problém, pretože ja som nadstavený tak, a asi tí, čo ma poznajú, tak vedia, že keď dnes urobím niečo, tak zajtra musím urobiť to isté plus ešte niečo navyše. Čiže stále dvíhaš svoje A ultimatívne ten projekt, ktorý máme na tom Štrbskom plese pripravený, tak podľa mňa sa už poraziť nedá. To je keby akcia storočia. A sám som zvedavý, že čo budem robiť potom. teraz netuším. Niečo mi bude musieť brnknúť do nosa. To nepochybujem, že u teba áno, že niečo ti určite brnkne. Vedel si o tom, že vieš teda napríklad na fyzickej úrovni pomôcť takto vyživovaním sa cez infúzie? Áno, mám s tým dobrú skúsenosť. Veľmi nám to počas kariéry pomáhalo. A hlavne teda v období počas leta, kedy sme to telo potrebovali naštartovať, sme si trošku oddychli. No a potom samozrejme tie prvé tréningy, prvé týždne, prvé 2 mesiace najviac bolia. A veľmi radi sme si takýmito vitamínmi a aminokyselinami a rôznymi takýmito a veľmi dobrými a prospešnými látkami ako pomáhali. A používaš to aj teraz, keď už si teda mimo tej veľkej športovej kariéry, alebo ťa to nejako nenapadlo? No, akože priznám sa, že ľudia okolo mňa, viem, že raz za čas využívajú. Ja teraz po dlhom čase, ale musím povedať, že vidím aj, aké tu je krásne prostredie a všetko, tak začnem chodiť pravidelnejšie. To budeme sa na teba veľmi tešiť, pretože keď sa teda chystá ten zápas storočia, tak povedz, budeš aj ty súčasťou hráckej zostavy? S chlapcami sa budem pripravovať, všetky tie tréningové kempy a prípravné zápasy sa budem snažiť odohrať, ale priamo ten kľúčový zápas na Štrbskom plese, teda, ktorý sa týka týchto legend, asi neodohrám, ale tak, aby som bol spolupatričný s mojimi kamarátmi, že ich to bude boleť, keď budú trošku chudnúť, keď budú sa dostávať do kondície, tak aby som si to ako keby prešiel aj ja, čestne povedané, aby som aj ja zaplatil tú daň za tú prípravu, no a budem sa tešiť, ako sa bude chalanom dariť.
Chýba ti z tej športovej kariéry, keď si proste zažíval tie emócie, keď si šiel na ten zápas, alebo vám išlo proste naozaj už o tie medaily a o tie veľké úspechy? Chýbajú ti tie emócie, alebo vieš si ich zažiť niekde inde? Fúha, inak vynikajúca otázka. Nechýbajú mi, pretože ten život, aký žijem, taký by som povedal, že dosť rýchly. Neobsedím, keď, ako teraz hovorím, ešte do minulého týždňa som pripravoval 3 eventy naraz. Teraz to budú 2, tak v tom tempe tej emócie, aj toho stresu, aj pozitívneho, aj negatívneho, aj radosti, aj hnevu zažívam pri tejto práci strašne veľa a páči sa mi to, baví ma to. A keď mám niekedy po veľkom evente, niekedy, že týždeň voľna, tak už na ten 7. deň už ma ide poraziť a chýba mi to. Takže áno, a veľmi dobrá otázka. Viem si predstaviť, že sú chlapci, ktorí môžu prísť do situácie, kedy im to začne chýbať. Ako sa to dá ale potom napríklad ustať alebo vykompenzovať? Hej? Že ty si stále v podstate tvorcom veľkých eventov, ktoré vyvolávajú emócie, alebo máš treba z tej vstupy, ale keď si povedal, že napríklad prejde niekto predsa len do tej úrovne, že pracuje treba ako predajca alebo podnikateľ, tak tam sú zase úplne iné emócie, ale to, keď vychádzaš proste podľa mňa na ten hlad, na ten zápas a je tam proste niečo takéto zapamätateľné a je tam tá energia toho davu, tak to je podľa mňa... Je to pravda, ale áno, inak je to krásne. Áno, to je fakt, že ten pocit, keď človek ide pred ten vypredaný štadión, že v nejakom momente to už bere človek ako samozrejmosť, ale keď to vlastne stratíš, tak viem si predstaviť, že to môže chýbať. Ja tým, že som v televízii a často teda robím, teraz sme mali vypredané Michalovce, tak ako som pred tým publikom akože stále, takže viem si to takýmto spôsobom doplniť, tento deficit, ale vidíš to, musím sa nad tým zamyslieť, tak možno, že aj pre chlapcov možno tie zápasy a takéto akcie by som mohol pripravovať aj častejšie. No. Ako sa bude dať vlastne dostať k lístkom na tú? Lebo teraz, keď si povedal, že to bude vlastne v podstate taký váš posledný možno takéto vystúpenie, hej, vo vašich hviezdnych ako zloženiach, tak viem si predstaviť, že hoď to bude von, asi to nejakú kapacitu mať bude. A ja už teraz mám chuti povedať, že 4 lístky beriem určite. Inak ako... A podľa mňa ty mi chceš povedať, že už nie sú. Takto, tá kapacita, nechcem ešte teraz akože ísť do detailov, ale z princípu ten event na Štrbskom plese, to Štrbské pleso je ikonické miesto. Proste bude to naozaj ako event storočia, tých zápasov tam bude viac ako jeden, ale tá kapacita toho štadióna, ktorý tam bude postavený, nebude isto presahovať 5,000 divákov. Takže keď si odpočítaš vstupenky, ktoré potrebuješ odložiť pre sponzorov, partnerov, rodinných príslušníkov, tak... To len teraz zistíš, ako máš veľkú rodinu, podľa mňa. Ak sa dostaneme k nejakému číslu, že musím odložiť 2,000 z každého zápasu, tak vlastne do predaja za 3 zápasy ide iba 9,000 lístkov na celý event, takže aj to vlastne staviame do pozície, že bude to exkluzívna situácia, bude to zážitok, ktorý si budú pamätať ľudia veľmi dlho, ale dostať sa tam bude veľmi ťažké a asi to bude aj veľa o šťastí, pretože predaj lístkov by mal odštartovať niekedy v máji. Samozrejme o tom budeme informovať a proste bude to aj o šťastí, že kto sa k tým lístkom ako rýchlo dostane. To bude podľa mňa, že o polnoci, ak to budete spúšťať, tak budú mať ľudia normálne nastavené, že rýchlo idem klikať. Bude to brutálne, som si istý, lebo tých 9,000 lístkov v rámci Slovenska, keď si zoberieš, že povedzme, že by 2 extraligové mužstvá, keď nastúpia v zápase, tak vlastne rozdeľujeme len pre každé mužstvo 1500 lístkov, čo je strašne máličko,
ale proste takto je to postavené a každý jeden vlastne lístok bude VIP lístok, bude v ňom zahrnuté občerstvenie, bude VIP stand, kde sa počas prestávok možno, že bude minus 10 stupňov. No, uvidíme, aké bude počasie v januári a budúci rok, tak budú sa môcť zohriať, budú sa môcť občerstviť. Všetko bude vlastne pre tých fanúšikov pripravené, takže bude tam aj spoločenský program po zápase. No bude to akože pekné, no sám sa na to veľmi teším. A z tej druhej strany teraz ideš vyskladávať tým, ktorý tiež má obmedzený počet, tak je aj tam nejaká možno už také, že toto vyzerá ako keby sme boli dohodnutí, ale ty súkaš tie otázky normálne, úplne spontánne, fantastické. A chlapcom som rozprával práve teraz v Michalovciach, lebo som ich tam mal pokope. Som im tento projekt predstavil, nie oficiálne, aj teraz sa vlastne rozprávame stále neoficiálne. A musím povedať, že hneď sa chlapci ako hlásili, že aby som isto na nich nezabudol. No. A bude tam istá súťaž vlastne o tie miesta, preto aj vlastne bude tá príprava, aby tí chlapci boli v kondícii a bude tá celá situácia nútiť sa ako naozaj tomu venovať čas. Takže verím tomu, že tí chlapci, ktorí sa do tých výberov nominujú, tak že tí, čo sa teda nenominujú, tak nebudú až takí smutní, ale verím, že šancu dostane každý. To si neviem predstaviť. Teraz akože mne je ľúto, že nehrám hokej a že nemôžem si toto ako zažiť. A kto bude vyberať? No, ako plán je taký, že pre každý ten z tých dvoch tímov určím jedného manažéra, ale niekto bude musieť byť ten zlý ako v tom a bude musieť teda určiť, asi túto zlú vec nenechám na nikoho z mojich kamarátov a nechám to na seba a potom asi, aby boli chalani, tí, ktorí sa tam nedostanú nahnevaní na mňa a nie na niekoho iného. A kto vás bude trénovať? Budete si to skladať sami? Tréneri budú isto exkluzívni a teraz sme sa rozprávali v Michalovciach asi s tými najväčšími esami, s pánom Filcom, s pánom Šuplerom a s pánom Hosom, s pánom Bokrošom a títo štyria budú isto zakomponovaní v tých tímoch a možno nie len oni. Takže už si ja neviem predstaviť väčšie trénerské esa, ako som teraz spomenul. A budeme sa snažiť samozrejme priviesť chlapcov zo Severnej Ameriky a s Denochara Sterlingom problém mať nebude, keďže beháva maratóny a absolvuje triatlony, takže o jeho napríklad prípravu sa neobávam a chlapci niektorí ako Marian Hos a Marian Gáborík ešte majú menšie zdravotné problémy, ale do januára by mali byť fit, takže tie mužstvá budú naozaj nabité a som si istý, že s štartom predaja lístkov budeme aj informovať o úvodných peťkách, o tých hviezdnych. No spomenul si už nejaké mená, takže som sa chcela pýtať, že či vieš ešte spomenúť možno nejaké, ako také, čo máš predstavu, ale možno to necháš ako ešte pod rúškom tajomstva. Nie, tam nie je žiadne nejaké veľké tajomstvo, pretože tie naše najväčšie SA ľudia poznajú a jasné, že na takej akcii nemôže chýbať Gigo Palfi, nemôže chýbať Miro Šatan, nemôže chýbať Peter Bondra, takže keď ďalej by som mohol rozprávať Jano Lašák, Ľubo Višňovský a Andrej Sekera a ďalší. Ale hovorím, a vidieť týchto chalanov ešte raz v takej forme si myslím, že bude unikátny zážitok a už asi viacej k tomu nepoviem. No, ako všetkých ich veľmi pekne privítame na infúzkach u nás. Predtým, než teda samozrejme nastúpia do tej profesionálnej prípravy, ktorá to úplne si povedal, že nepovoľuje. Že keď ste teda už v tom výkone, tak je to vnímané, že je to nejaké prilepšenie si? Myslím, že pre takýto event je to v poriadku. Takže všetkých ich veľmi radi napicháme a pustíme im to najlepšie do žily, čo sa bude dať. A držím veľmi palce, aby ten event vyšiel tak, ako si to predstavuješ, aby si nám teda mohol sprostredkovať tento
úžasný zážitok, ktorý znie fakt fantasticky. No a ja dúfam, že vy budete teda toho súčasťou no, a celého minimálne tých keď sa vypne príprav. kamera, tak rozhodne sa ideme dohodnúť, že aspoň 10 lístkov fakt, akože musíš myslieť aj na kamarátov, nielen na rodinu. Veľmi pekne ti ďakujem, že si prijal pozvanie a aj, že si vlastne tvorcom takýchto fantastických akože zážitkov a eventov, pretože to sa tiež treba narodiť s tým, že máš v sebe aj tie nápady, ale aj presne to, čo si povedal, ten dar to dotiahnuť do konca. A budeme sa teda tešiť možno ešte na nejaký spoločný pokec predtým, než sa to spustí. Super, ďakujem a rád som ťa, Mirka, videl. A ja teba. Tak vám všetkým prajem krásny deň a nezabudnite si dať pripomienku na tento zážitok.